ľudia, vítam vás u nového videa. Sme sa trošku dlhšie nepočuli, ani nevideli, ale nevadí. Teda, vy ste ma ešte nikdy nevideli. Ale sme na Zodu Rivals a je tu aj konečne Paťo. Takže dúfam, že dneska bude zabava. Paťo, môže sa predstaviť. No, takže môžeme začať, Paťo to štartoval. No a dneska budeme robiť taký experiment, aby to Paťo mal jednoduchšie. A keď to nevyhrá, tak bohužiaľ nevie hrať, ale nevadí. Takže dneska to vyskúšame tak, že ja si zoberiem najslabšie zbranie, nechám ho, aby ma dvakrát zabil a potom keď vyhrám, tak budem frajer. Takže dneska bude taká challenge, že on to bude mať jednoduchšie. Takže Paťo, počúvaj, poď na dva. Čo stane, keď vyhrajem? No, tak si frajer. Si frajer a ľudia ti dajú... A budeme hrať moje. A ľudia ti dajú... Nebudeme hrať tvoje, a ľudia ti dajú na tvoj kanálík fajný odber. What the fuck, kamo? No, takže tak, takže to nevadí. Neviem, prečo som vyhral, ale okej. Dobre, tak, Paťo. Takže počúvaj, ja si idem zobrať najslabšie zbranie a poď ma dvakrát zabiť. Takže... No, poď ma dvakrát zničiť. Super, že sa sekáš, to je úžasné. No, dobre, kde si? Poď ma dvakrát zničiť, zdeštruktovať ma. No a nechceš, Paťo, dať čo povedať? Čo, jak? Nové? Čau. No, poď. dlho sme nehrali akože Rooms napríklad. Rooms sme dlho nehrali. Rooms sme dlho nehrali, no. No ale dávaj. Tak ti to dlho trvá. No, či to ešte budeš hrať? Či to chceš ešte hrať? No ja neviem, záleží od toho, keď na tomto videu bude, ja neviem, dajme tomu 20 lajkov, tak natočíme Rooms. Máte výzvu ľudia, takže tak. Takže to je, ne, oni to dajú, ja im verím. Oni to dajú. Možno to je veľa, ale nemám teraz tak čas veľmi. Nie vzlom, ale... No poďme ešte raz zničiť. Nie vzlom, ale musia dať 20 lajkov, ináč sa Rooms netočí. Čo? Na FPS? FPS sa ešte netočilo, takže to môžu dať len 6 lajkov. OK. Takže keď na tomto videu bude buď... Nie, počkaj, tak to musíme vymyslieť. Dobre, ja natočím 2 videá. A keď na tomto videu bude 20 lajkov, tak budeme točiť Rooms. A na druhom videu, keď bude... Prečo som dvakrát vyhral, Paťo? To ty máš vyhrávať, nie ja. Poď sem, kde ideš? Môžeš si to rozprávať? No, takže, keď na tomto videu bude 20 lajkov, tak točíme Rooms. A keď na druhom videu bude 6 lajkov, tak točíme FPS. Na koľko lajkov? No na tomto videu musí byť 20, aby sa točilo Rooms a na druhom videu bude 6, aby sa točilo FPS. Záleží to od ľudí, koľko dajú lajkov. Na jednom i na druhom. Ne. Neviem, jak si to naplánujeme. No dobre, už sa idem zbaviť. No poď, ešte raz ma znič. Aj to mám hardcore. Dobre, tak aj teraz idem hrať, hej? Ľudia, idem hrať. Takže sa tešte na to. Sice trošku suchý začiatok, lebo som nezačal, ale chcem, aby Patrik to mal veľmi jednoduché, lebo dajak mu to nejde. Aj keď ja hrajem na mobile, ale nevadí. Takže tak, no, takže ideme na to. Kde je? Opa, ale ty už ideš bomby. Počkaj. Neviem. Dobre. Hej, dobre. Sorry, like a melody in my head. Paťo, keď vyhrá, tak to asi si to užíva. No dobre, ideme na to. Dobre. Čo? Ej, jo. No, yes. No dobre, zatiaľ to ide Paťovi. Takže tak, daj, ideme ešte raz, ideme bomby. Dobre, a dáme si túto mapu. Som hladný. A ľudia sú hladní, podľa mňa.
Nevadí. Myslíš si, že keďže hrajeme Rooms, myslíš si, že môžeme vrátiť Davida do Zuna hrať? Hojoj, táto veľa biznis, neviem. Neviem, podľa mňa asi David už je mimo našu komunikáciu. Takže tak. Takže asi s Davidom nič, no. Musíme vedieť, keď na toto sa... Ináč môžete... No daj ešte, čo si chcel povedať. Keď na toto videjko sa bude kúkať David, tak by som chcel vidieť, že čo povie na tom. Aj Rado možno kúka na tom. Možno. Však počúvaj, David. Ja viem, že ty debil je jeden sprostý. Ja viem, že ty tam komentuješ nám, že sme nubáci, drž písk. My vieme, že tam komentuješ nubáci a ty tam nubáci. Dobre, počúvaj, David, keď tu kúkaš na toto videjko, tak keď chceš, tak ešte môžeš sa mi točiť, ale nemusíš na nás nadávať, hej? No vidíte, so slabými zbraniami som porazil na Patrika. Inak, ti žereme ric. Dobre, páči, nenadávaj. Dobre. Ja chcem mať čisté videjko. Ale však on tiež natačal. On tiež robil glupoci. Hej, ale to boli staré časy. Ja si pamätám, že on rozprával tebe, že ja si pamätám, že on hovoril, že to tvoje, dobre, už to nebudem hovoriť. Nechaj to tak, Bol hrozný, ale keď tak možno sa spýtame, že ale teraz sa musím sústrediť. No vidíš, Oh yeah. a zatiaľ jedna ľudia, no takže... Môžete teraz napísať do komentáru, že kto vyhrá, hej? Kto vyhrá toto video. A mňa to aj veľmi zaujíma, takže keď pozeráte toto video, tak môžete napísať do komentárov, že kto viac vyhral. A... No už stále hovorím, že choďte do komentárov, napíšte toto, napíšte tamto. No až tak môžete si nemusia, ja neviem, ja len tak experimentujem, ale nevadí. No však a teba to nezaujíma, že kto vyhral na konci videa? Aj to ľudia spočítajú a uvidíme, kto je lepší. To vyhrá to v finále. Bude na svoje vlastné videjko. O svojej hre. No poď sem. Už dosť. Dobre, ale nemusíš ma ostreľovať jak. Jaj, ty sa ideš žiltovať, no dobre. No! Pšt. Keby to bolo férové, viete. A ty stáďal ideš, joj, Patrik. Ja som zdvídal. A kde si? Ja už viem, kde si. Tam si. Nie, zjeme. Za ním, ľudia, za ním! Dobre. No, celý život, ty kokos. Lebo som sa vyhýloval. No dobre, budeme trošku milšie na Patrika, ďalšie kolo. Nie, nemusíš. Dám si povedať, to bude dobré. No dobre, ja chceš, ale to si potom zoberiem svoje zbranie a si skončím. No ale o čo sa tam snažíš? Ty dačo vymýšľaš? No jasne, že si tam. Shit! Dobre, takže Patrik práve povedal, že chce, aby to videjko bolo zaujímavé, tak OK, tak bereme svoje zbranie, chlapci a devčatá. Bereme svoje zbranie. Ok, celkom mi už ľúbte nervy. Blia! Nie! No tak. Ale, čo sa hnevuješ? Joj, chlapček. Hillary Clinton. Si chcel? Teraz neplač. No tak. No tak! Toto je extrém. Dobre! Yes! Oh yeah! Vektor!
Dobre, takže Fakt? Paťo má jednu výhru a teraz som zvedavý, kto vyhrá. Ale to nerátajte podľa toho, čo nám tu píše, ale až keď úplne skončí kolo, hej. Až vtedy to rátajte. Takže Paťo má zatiaľ jednu výhru, to si ešte dokážem pamätať. Ty čo tam už utekáš? Že som inteligent. Nej. Aha, tam si hore. No dobre. Oh. No počkať. Lepo odkladala. Nejdeš do dúry. Môžeme povedať, why are you gone? To čo bol za zvuk? Hej, Justas. Mami. Hej, určite. Poľa. No počkať, alebo robiť, ja neviem, čakám tu na teba. To už nechaj na scénu. Oh! Yes. Oh no! Nie! Ja si to dostal! To už je ric. Nie. Tak, teraz som si v prdeli. dostal, jaký headshot. No dobre. To už je koniec pre mňa. Hej? Nebude žiadne rúmsy, koko. Bohužiaľ, Paťo. Možno bude FPS ešte, možno bude. FPS, ale rúms, to sa ľudia musia poriadne snažiť. Ty čo si... Môžeš povedať, čo robíš? ja! Aj. To fakt si dostal 50 a už sa healuješ. No poď, jumping jack. Ma zabiješ, ak si neviem. Je? Možno. Nie, prečo sa sekám? Nevadí. Oh, ja som zle. Ty som zle. Oh! Ja ťa zničím! You're gonna be broken! Ah! Oh yes! Dobre. Au. Čo? Zabolelo aj v realite. Ja papám. Čo fajné papať? Hej, ináč, môžete si dať nejakú mňamku. Ja mám rovnátka, ale ja chcem papať, ale mám rovnátka, ja chcem mať... Aj. Ja chcem papať, ale nemôžem, pretože rovnátka mám. Boli to. Ináč môžete Patrika podporiť na jeho kanály za psychicky zrútil. Keď pôjdete na jeho kanál, tak sa dozviete. No, sa to nevidia, ani môj kanál, ty kokos. Jakže, no nevidia, ale môžeš im povedať, jak sa volá. Dám ho do popisku. Možno. Ja to trafilo, neuveriteľné. No ale čo sa healuješ? No tak. Ja som skoro vypadol cez mapu, ale dobre. Možno, keby si fakt spadol. Ty vole. Zdechni! Nikdy! Oh yes! Oh yes! Yeah! Ne. Oh yes! Ešte aké salto som tam hodil. Dobre, 4-4, teraz sa fakt Vektor! Čo s tým vektorom máš? Ale nie. Čo? Prišlo to všetko, zase tu letí. Všetko tu letí, ježiš, tanky! Aký ľud. No dobre, budem ticho. Ja sa bojím len botroníkov. Ale nekrič. Joj. Čo ma tu ostreľuješ? Prosím, nech to prežijem. Dobre. Chlapci, hej! Klikaj! To pukľa, Paťo má dve vody. Bude rum. Ale môžete dať...
Ale musí dať ľudia lajky. Viktor! Viktor! Ja som Rita! To čo si dal? To som nechcel dať. Sorry, zbytkol. Okej, tak toto bude hardcore. No dobre, Paťo má 2 body, ja musím tak zamakať, keď chcem to dajak aspoň vyrovnať. Ale ľudia musia dať ešte lajky, viete. Oh no. Jo, Ty hovno. Ale čo sa hilkuje, čak sa nehilkuj toľko. To potom není len férové. Bad boys. What you gonna do? What you gonna do? To come. To seka teraz? Don't you think? Tak dobre? To je taká. Ty kámo. Ale to nevidím. Kámo sa poser už. Mám 20. To je! Chlapci! Utekáme. A to ani nie je dobrý nápad, ale... Oh yeah. No dobre, takže ideme obnoviť svoju starú taktiku vo mojich starých videách, že nebudeme utekať, ale budeme bojovať do poslednej klapky a to väčšinou vychádzalo. Takže Paťo teraz sa pripal. Ale keď pôjde zo spodu, tak to je, vieš, ak... A ty mi sekáš, že neviem, kde si, vieš? Lebo ty úžasne sekáš. A to je tvoja výhoda, to je tvoja ultra sila. Lebo ja neviem, kde si potom. Lebo ty si raz tu, ty si raz tam, ty si raz hen tam. Dobre, ty lietaš vo vzduchu, super. Najhoršia mapa na svete. No! Dobre, ty sa to zjavíš! To sekám, čo? Sekám čo? No však sekáš sa mi, ale dostal si fajnu. Fajnú podupe si tam. Nie, ty! Yes! Pomalé prepínanie. No dobre. Za skúšku nič nedáš. Aj keď, ja viem. No dobre, dáme to, vyskúšame to. Vyskúšame to. Potem! Dobre, nič. Ja viem. Preto som to chcel obnoviť. Aké to dlho bolo. A ja ťa netrafil, jej! To pukra! No to je jedno. To je jedno, vyhrávaš, to je pohoda. Vieš, ja sa veľmi akože, vieš... Sa veľmi teším, že vyhrávaš. Vieš, je to báznivé, že jak dlho to už prešlo, že už naše videjka má už kokos rok. No, naše, ale moje nie. No dobre, kľud sa schovať, lebo horíš. Som metri. Nie, poď sem. Tak nechoď. Čo? Ale to už není možné toto, hálo. Toto není možné, že tak... Neviem. Necháme tak zatiaľ. A mohol by si strieľať už aj? Ďakujem. No poď. Ja nezašlem, lebo toto múry sú tu jak glúpe. Au! Hej, nekrič. Stekni už, Poľko, konečne! Ja som zase umrel. Dobre. Spotený som jak pes, neviem kam. A ešte na mobile hrajem. Aj keď ty hraješ tiež na mobile, no. No dobre, čo dáme ľudia? Dobre, tu krosti padne. No dobre, že. Dobře. Takže ja sa musím dať sústrediť, lebo to nemôžem po roku prehrať. To už som taký nubík. Ešte nedávno, jak som to netočil,
čo sme teraz hrali, tak ja som to netočil a som vyhrával. A teraz začnem točiť a okamžite začnem aj prehrávať, nejaká už sranda. A ty sa tu... Už som sa od teba naučil, Aj tak, takže... Ja, no vidíte, aspoň viem učiť. 24/7 pozerám len tvoje videjka, ty stále len toto, kde s Davidom hrajeme. Stále, jak si vyhal, to som mal nervy stále. Takže, uno neber. A môžete už trafiť, konečne prosím. Dobre, a on sa začne ešte aj healovať, čo som ho vôbec netrafil. Ani si ho netrafil, ne? To je bláznivé, ne? Čo? Teraz už som ťa trafil. Ale kde ideš? Dobrý prank. Clown očkatý. No ja mu 17%, že odprídu musí končiť videjko. Takže Paťo asi vyhral, čo? Čo sa tam myslíš o ten Pennywise videjko? Ja som ho nevidel, jaké Pennywise. Pennywise, vieš, ten taký seriál. Ja viem, a čo ja s ním? Ja to nekúkal. Je to koku. Je to celkom kurbo, pre teba. Dobre, tu zle krníčko behaj. Vydali sme raz nejaké videjko z roku 95? Hej, určite. 2025 videjko sme vydali. Či čo? Jak to ty myslíš? No akože myslím, že žiadne videjka sme nevydali, akože. Len jedno. Akože so mnou a s tebou a pustila. Ale už, Robo. No, tu máš. Ja sa brutalisticky čakám. A ja ťa neviem zrobiť. A super, ne? To je úžasné, že neviem zrobiť. Jasne! Halelúja, ľudia, vyhral som prvýkrát. Vyhral som prvýkrát, halelúja, ľudia. Slava. No, určite. Mám jeden bod. Kámo. Nedovolíš mi, už sa ti to páči, že vyhrávať. Nedovolím, aby si vyhral. Už sa ti to páči, čo? Čo? Už sa ti to páči, že vyhrávaš. Už mi to nechceš dovoliť. Už ti to nikdy nedovolím, keď... Dobre, posledný krát, keď skončí videjko... To chvíľu končí, lebo ja mám 17%. Keď zomreš, alebo ja zomrem, tak končí videjko. OK. A tento vyhraje, sa musí pripraviť na videjko, akože. Jaké videjko? Videjko, ktoré ja vyberem, alebo ty vybereš. A budeme robiť z toho videjko. No poď. Už sa bojím. Nie, 15%! Aj to netrafil. Ja sa bojím, ja to snažím. Toto je horšie, jak test. Z botiky? No, práve že nie. Toto je ešte debilnejšie vlastne. To je lepšie. Ale sa nehyľuj! Ja už technem, kamo, ja to neviem. No. Exploited! Čo robíš? Prosím. Nie, si debil. Prosím, už techni. To sa neráta, kokos. Ale zdechol si! Zdechol si, kam! Takže zdechol si. No, zdechol si. Ale keď akože kto vyhraje? Ja, no tak dobre, no tak poď ešte raz. Ale ja mám 15% a mne to baterka nevydrží. Baterka ti to vydrží, neboj. Jasne. Ty vole. Dobrý, aký napustený si to prišiel. Yes! Dobre ľudia, takže Paťo, ešte raz to povedz, čo si hovoril. Čo? No, takže tak. Už je koniec tam. Takže je to koniec, no, takže sa môžeš pripraviť na ďalšie videjko. Nie, akože myslím to akože, že toto je pre mňa koniec, ty kokos. Ja, no áno, však áno, lebo končí sa video, takže tak. No dobre ľudia, ak sa vám páčilo video, dajte lajčík, odberíček, dajte aj pánovi Patrikovi. Čo ešte hraješ? Tak už skončili, ne? Dajte aj pánovi Patrikovi.
Lebo bohužiaľ chudák prehral. Nekončí. Au. Jakže nie? Jakže nekončí? Ja mám málo percent, musí končiť. Nie. Musí končiť, takže tak ľudia, ak sa vám video páčilo, viete čo máte robiť. Zdieľajte to aj kamarátov a tak, viete jak paradička, srandička. No a tak! takže tak, no a dajte na toto video 20 lajkov, aby bolo pre Patrika Rooms video, takže tak. Ja sa s vami na dneska lúčim a uvidíme, kedy natočíme druhé videjko, takže čaute, Paťo. Čau. A ešte sa chceš rozlúčiť? Áno. No, tak sa Som veľmi smutný. Som prehnal a ja si myslím, že už nedostaneme na moje videjko už asi nikdy. No, takže tak. Počuli ste smutný Paťov preslov a ja sa s vami lúčim. Čaute.